Áno, a dobre počúvajte aj vy všetci ostatní, ktorí už možno máte za sebou nejakú dovolenku, alebo vám nevidie čas ísť niekam na dlhšie, alebo si možno chcete skrátiť čas a niečo pekné vidieť aj tu na Slovensku. Prišiel nás inšpirovať Samo Chlopek cestovateľ po Slovensku. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau, prejdeme si celým čau. Slovenskom. Ja navrhujem, aby sme začali východom a postupne sa dostali na západ. Áno, ten východ, ten je taký spojený možno so Zemplínskou Šíravou, to asi všetci poznajú, aj to považujú za také slovenské more. Ale treba povedať, že aj to okolie tej Zemplínskej Šíravy, tie také jednodňové turistiky, ktoré sa dajú v okolí spraviť, sú naozaj veľmi pekné. Ja by som možno spomenul Vinianský hrad, ktorý sa nachádza práve nad tou Zemplínskou Šíravou. Keď tam človek vystúpi, tak samozrejme už môže vidieť aj tú Zemplínskú Šíravu v celej tej šírke. Práve si odradil ľudí, lebo si povedal, že vystúpi na hrad v tomto teple, čo už teraz je 150 stupňov, aby sa tu potíme ako solári v koži. Je to veľmi jednoduchá turistika, musím povedať, ale zároveň hore je to veľmi na tom hrade prístupné nielen pre možno starších ľudí alebo rodičov, ale aj pre deti, pretože ten hrad sa rekonštruuje a rekonštruuje sa tradičnou formou. Čiže tam sa napríklad používa také veľké koleso, predstavte si to, ako keby škrečok bol v takomto koliesku. Škrečka, sú tam ľudia. Áno, sú tam ľudia a používajú to ako výťah. Čiže vynášajú celý ten tovar vlastne takýmto spôsobom a snažia sa práve nepoužívať ako keby tú modernú techniku, čo môže zaujať aj deti, ale samozrejme aj starších, že ako sa to kedysi naozaj robilo. A takýchto hradov máme po Slovensku viac. Ešte teda na tom východe spomeniem možno hrad Brekov, ktorý je bližšie k Humennému. A tiež sa tam konajú rôzne aktivity v lete, čiže naozaj pre tie deti, možno rodičov s deťmi, je to naozaj úžasný spôsob, ako stráviť možno jednodňový výlet. No tak poďme ďalej. Vyliezli sme na hrad, potom sme sa schladili v Šírave a poďme na ďalšie typy na výlety. A môžeme sa presunúť na stredné Slovensko, tam je moja obľúbená lokalita pri Ružomberku, respektíve medzi Kráľovanmi a Ružomberkom. Je taká moja tajná lokalita, keď už teraz viac ľudí tam sa objavuje a je to Rojkovská travertínová kopa, inak nazývaná aj Zlá voda a dá sa v nej okúpať. Sice je to Zlá voda, ale dá sa v nej okúpať. Zlá voda sa to volá preto, lebo ľudia sa historicky snažili z nej niečo uvariť a nikdy sa im to nepodarilo. Ale tá voda je výnimočná tým, že ona je počas celého leta dosť studená a keď už teraz si spravíte nejakú tú túru, možno aj do Tatier, tak keď sa tam idete okúpať, tak ono normálne cítite na tom svalstve, ako sa vám to uvoľňuje, ako to perly, ako tie minerály, ktoré sú v tej vode, naozaj je to dokázané, tak ako keby vám možno urobia taký ten relax a je to relax zadarmo z tej prírody. Spomínal si Tatry. Ja sa priznám, že na mňa je tam príliš veľa ľudí, že človek tam ide na niektoré miesta, že chce si oddychnúť a trošku načerpať sily z tej prírody a zrazu všade je veľa ľudí, všade sú davy. Ty ako človek, ktorý sa venuje týmto výletom, máš aj také typy, ktoré keď dnes povieme, tak už tam bude tiež veľa ľudí, ale zažil si také, že bolo niekde, že ťa to prekvapilo, že je tam krásne a fakt, že tam nebolo človečika alebo bolo tam naozaj len pár ľudí, že to nebolo preplnené? My máme niekoľko vrchov, alebo teda štítov na Slovensku, ktoré sú prístupné bez horského vodcu. A práve tieto štíty sú v lete dosť preplnené. Ale ak by som mohol jeden z nich spomenúť, tak určite to Jahňací štít, ktorý poskytuje tie najkrajšie výhľady, čo sa týka, keď už teda tam vyjde človek, ale nie je to úplne jednoduchá turistika. Čiže opäť mal by byť ten turista trošku skúsenejší, sú tam aj nejaké reťazky, čiže mal by sa vedieť udržať. Ale množstvo tých výstupov na tie vrchy sa dá aj skrátiť. Čiže ak sa chcú rozhodnúť opäť rodičia s deťmi, nemusia vystúpiť úplne na ten vrch, napríklad na tento Jahňací štít, tak v polovici cesty je chata pri zelenom plese. Tak. To zelené pleso je naozaj veľmi pekné, sú tam výhľady na Lomnický štít a keď už teda by to aj tie deti nezvládli, tak na tej chate sa dá občerstviť a viede tam si v podstate oddychnúť a vrátiť sa späť. A Jahňací je fakt krásny, mám ho zvládnutý, ale ten záver teda trošku preverí človeka, ale netreba sa toho báť. Ja som zostala na tom zelenom plese. Napríklad, áno, však mnohí to tak robia, že zostanú tam a tí, ktorí si trúfajú, tak si vybehnú. A podobne to je na Kôprovský štít, tam vlastne v strede je veľké Hincovo pleso, ktoré myslím, že skoro 200 dní zamrznuté počas roka, čiže tam sa dá tiež ako keby do polovice prísť a vrátiť sa. Nechcem teraz opustiť tieto chladné miesta a zamrznuté vody, ale teda poďme ďalej. Ďalšie tipy na zaujímavé výlety. Poďme na západ, na juh. Čo sa týka západu, tak tam by som možno spomenul takú úplne novinku a to je Archeopark v Cíferi, ktorý teraz veľmi čerstvo otvorili. Je to taká zrekonštruovaná časť, ktorá sa snaží približiť rímsku kultúru a osídľovanie vlastne v tejto časti. No a vlastne snažia sa tiež opäť pripraviť program aj pre starších, aj pre deti a deti tam nájdú rôzne aktivity, čiže
ten jednodňový výlet je opäť určite dobrý práve do tejto lokality. A keď už by teda ľudia chceli ísť opäť zase niekde v okolí Bratislavy, tak mojou obľúbenou takou turistickou destináciou je z Rače smerom do Stupavy. A keďže ja to rád ukončujem vždycky nejakým gastrom, tak v tej Stupave vynikajúca pizza, vynikajúca káva, takže opäť, ak chcete tie deti nejako namotivovať, tak treba to takýmto štýlom na tú gastronómiu. Je to opäť niečo dlhšie, možno okolo 3-4 hodinky, ale z tej Stupavy sa dá potom autobusom odviesť do Bratislavy, čiže už sa nemusí ten človek akoby vracať po svojich nohami. Samozrejme môže, keď chce, ale môže využiť ten autobus a vrátiť. Ako objavuješ tieto miesta, že posielajú ti ľudia tipy, alebo jednoducho chodíš a niečo sa vždy nájde? Veľa z týchto miest mi ponúka práca, lebo mám takú prácu, že musím tieto miesta objavovať. Ja robím na jednom projekte, ktorý digitalizuje hrady a zámky. Super. Takže tieto hrady mám dosť dobre pobehané, a hlavne tie, ktoré sa tou tradičnou metodou akoby rekonštruujú. Rozprávam sa s tými ľuďmi na tých hradoch, čiže oni častokrát povedia aj tipy v okolí, že kde treba ísť a bývajú tam, čiže vedia o týchto lokalitách. A to je možno taká moja správa pre tých ľudí, ktorí žijú na Slovensku, že mali by sme sa trošku viac zaujímať o to okolie, kde žijeme, a že nie je to naozaj iba možno, ja neviem, ja som z Bojnic, že nie je to vždy iba o tom Bojnickom zámku, ale treba ísť aj do tých hôr a do toho okolia, a vždycky sa tam nájde nejaká možno nejaké jazierko alebo niečo, kde sa dá okúpať, samozrejme legálne, nie v Tatrách, ako to bolo niekedy zvykom, že sa kúpalo všade, ale treba si nájsť to miesto, kde ísť. Práve zajtra sa budeme v Teleráne rozprávať o tomto, že aké kvalitné vody máme na Slovensku, ak niekto preferuje nie kúpaliska, nie bazény, ale rád v takom nejakom prírodnom jazere sa okúpe, že ako to tam vyzerá, aká je kvalita vody. Ale to, čo si povedal, že naozaj my sme krajina veľmi bohatá na nádherné hrady a zámky, takže áno, nech človek cestuje aj po svete, ale fajn je spoznávať aj naše Slovensko, pretože máme tu toho veľa, čo pozerať a obdivovať. Celkovo nielen hrady, ale my sme veľmi bohatá krajina aj na kúpeľníctvo, čiže ak už teda aj príde nejaké zlé počasie, a to sa ma tiež rodičia často pýtajú, že chcú navštíviť lokalitu, čo keď sa pokazí počasie, tak aj na tej Zemplínskej Širave aquapark. Čiže dá sa vždycky akoby spraviť nejaká tá kombinácia toho výletu a v prípade zlého počasia využiť aj možno takéto vnútorné priestory, ktoré majú nejakú zdravú vodu a opäť sa nejako... Samo ďakujeme. Ďakujeme ti veľmi pekne. Zaujímavé tipy.